Teraz sa pozrieme do neďalekej Bošáce. V obci totiž vyrástla nová pamtreková dráha, ktorá robí radosť najmä zanieteným fanúšikom bicyklovania. Síce ešte nie je kompletne hotová, teší sa z nej starosta ako aj mladí bajkeri. Bošáca sa môže ako jedna z málo obcí v našom kraji pochváliť pamtrekovou dráhou. Myšlienka postaviť takúto dráhu prišla od tamojších mladých bajkerov. Vedenie obce s týmto nápadom súhlasilo, pretože dovtedy v priestore sídlili iba rôzny stavebný odpad. Už som v dávno minulosti o tom uvažoval, že tu robíme nejaké aspoň také vlny, že decka sa proste aspoň trošku môžu zabaviť. No ale teraz vlastne pred rokom prišlo k tomu, že oni povedali, že by tu chceli takúto dráhu. Starosta zhodou okolností na internete našiel vízu jednej slovenskej banky, kde podporovali komunitné projekty. Podal som to, získali sme grant, obec doložila ďalšie prostriedky finančné, aj techniku, aj ľudí. Toto všetko sa odohralo v januári tohto roku a do leta vznikla dráha s celkovou dĺžkou približne 200 metrov. Ten projektant hovorím, že je jedna z najväčších de facto v Trenčanskom kraji, že ani mesta tak veľkú nemajú. Som rád, že to tu je a že sa to môže využívať, je to verejné, nie je to len pre určitých ľudí. Ku dráhe sa treba samozrejme správať zodpovedne a úmyselne ju poškodzovať. Je to robené vyslovene len z takej drvy kameňa. No a keď sa to začne niekde lúpať, tak samozrejme treba to hneď opraviť, dať do poriadku, alebo keď by niekto len tak, že ja neviem, začne tu jazdiť, nedaj Bože, na motorke, no tak to zničí. Takže ozaj len cyklisti. Obec plánuje ešte osadiť aj slob verejného osvetlenia. Aby hlavne v tom jarnom a jesennom období, kedy povedzme už okolo tej 5. 6. je šero, ale decka ešte stále môžu byť vonku, tak a je povedzme neprší, tak aby tu mohli jazdiť. Takže toto by bolo fajn, keby sa nám podarí. V ďalšej etape výstavby dráhy bude i vyasfaltovanie, no treba počkať na budúcoročnú výzvu od banky. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.